Bratislava, Praha, Bratislava, Praha. Tohle v Praze nemáme. Bratislava. Nová síť mě potřetí oslovila, abych pro ně natočil propagační video pro konferenci Culture Get Together. Druhý den konference má být věnovaný Praze a Bratislavě. A protože já žiju v Praze, vyrazil jsem do bratislavské A4 za Slavom Krekovičom. Slavo je hudebník a zvukový umělec, kulturní organizátor, kurátor současné hudby, je spoluzakladatelem a uměleckým ředitelem bratislavské A4 prostoru pro současnou kulturu. Ja myslím, že tým, že obidve sú hlavné mestá, vlastne veľmi blízko seba, tak je tam určite nejaký spoločný základ a tým, že to bola spoločná krajina, tak ešte je tam vlastne veľa vecí, ktoré prirodzene pretrvali. Tie spojenia tam sú medzi ľuďmi, medzi scénami, vlastne tí ľudia sa poznajú, je to veľmi blízke. Je to nakročené dobrým smerom, akurát jediné, čo tomu môže brániť, sú práve nejaké zdroje a práve taká tá atmosféra, v ktorej sa tie veci dejú. Práve na Slovensku sa začína v tejto chvíli meniť a máme samozrejme veľké obavy, akým smerom sa to vyvíja. Nádej, že tá kultúra sa bude rozvíjať dobrým smerom, tak vďaka obsadeniu Ministerstva kultúry, ktoré v súčasnosti je úplne nekompetentné a nejakým spôsobom snaží sa ničiť vlastne existujúcu kultúrnu infraštruktúru. Ministerka za radikálne pravicovú až takú protofašistickú stranu, dalo by sa povedať, snaží sa v duchu nejakej svojej nevyslovenej ideológie pretvárať tú kultúrnu scénu, skôr deštruovať kultúrnu scénu na svoj obraz, čo znamená, že bez žiadnej koncepcie, ale odvoláva riaditeľov inštitúcií, snaží sa ovládnuť fond na podporu umenia, ktorý vlastne garantoval nejaké nezávislé dotácie do kultúrneho sektora. Snaží sa vlastne narušiť to, čo podľa nej je progresívne, liberálne, vlastne to, čo tá nejaká ideológia prináša ako obraz nepriateľa, takže tá kultúrna scéna tým teraz nielen trpí, ale dokázala sa aj zmobilizovať a vlastne nejakým spôsobom sa voči tomu stavia. A v tejto situácii veľmi pomáha pomoc z celého sveta, vlastne, ktorá sa už dostáva tým ľuďom na kultúrnej scéne na Slovensku. A myslím si, že je to dôležité, aby vlastne sme cítili, že v tom nie sme sami a nejakým spôsobom fungoval ten tlak proste aj na politikov, o ktorom dúfame, že bude úspešný, že vlastne ľudia si uvedomujú, že takto to ďalej nepôjde, že vlastne tá totálna nejaká deštrukcia tej kultúrnej produkcie, scény, infraštruktúry, že vlastne nikomu neprospeje. V tomto je veľmi dôležitá táto nejaká spolupatričnosť, vyjadrenie podpory aj zo zahraničia. Od toho, co se děje na Slovensku, jsme zatím ještě pořád docela daleko. Naše instituce ještě pořád fungují. Pokud vám záleží na kultuře, Bratislavě, Praze, přijďte na druhý den konference Culture Get Together do pražského kempu. Tak, mám to za sebou. Další video už nenatočím, že jo?